Dobrý deň, moje meno je Filip Sliačan, som učiteľom na základnej škole Klačno v Ružomberku. Učím učiteľstvo telesnej výchovy a aj športovú prípravu. Mám medzi svojimi žiakmi aj Adama Luptáka, ktorý je mimoriadne ctižiadostivý, mimoriadne usilovný chalan, ktorý má svoje cieľe už v podstate stanovené, chce sa v podstate rozvíjať a veľmi ho to baví. MMA, bojové športy. Obecne takisto je dobrý aj vo všetkých športoch, ktoré robievame, atletika, gymnastika, futbal, florbal, všetky športové hry. Myslím si, že ho to aj baví, naplňa a týmto by som mu chcel určite zaželať. Nech v tom minimálne pokračuje, nech je minimálne na takéto úrovni a nech, ak sa nepodarí nejaký obrovský úspech, nech ho to minimálne baví. Ahojte, nachádzame sa na základnej škole Klačno a pri príležitosti konca školského roka a ukončenia návštevy základnej školy Klačno, nášho syna Adama Luptáka, chcel by som sa poďakovať za individuálny prístup a ústretovosť aj pri množstve vynechaných hodín vyučovania z dôvodu individuálnych tréningových hodín, či už to bolo lyžovanie alebo z dôvodu športových súťaží v bojových umeniach nášho syna Adama Luptáka. Chcem sa ešte raz veľmi pekne poďakovať pani učiteľke Chomičovej. Tak ďakujem za slovo, pán Lupták. A Adamko je študent, ktorého som veľmi rada privítala v mojej triede. Keďže som mu triedna len rok a pol, stihla som ho aj za tú krátku dobu dobre spoznať. A musím povedať, že je to veľmi šikovný a talentovaný chlapec, komunikatívne zručný v anglickom jazyku, keďže ho učím tú angličtinu a takisto aj v slovenskom. A jeho športové výsledky myslím, že budú čoskoro známe všade, nielen na Slovensku, ale aj po svete a veľmi by som chcela aj ja sa poďakovať za túto možnosť sa prihovoriť a vyzdvihnúť jeho prednosti, pretože naozaj je to veľmi úprimný a cieľavedomý chlapec, ktorého ešte veľa v živote pred sebou čaká.